Atmosféra tesne pred začiatkom predstavenia býva skoro všade a vždy podobná. Je plná rozochvenia, nedočkavosti a túžby odovzdať všetko krásne tým, čo sedia v hľadisku, či už je to divadelný skeč, koncert alebo folklór. V súčasnosti patrí vojenský súbor piesní a tancov Jánošík medzi naše popredné amatérske telesá v oblasti ľudovej hudby, spevu a tanca. Spoločný záujem o folklór priviedol do jeho radov spolu s vojakmi základnej služby aj civilistov. A kolo im naformaná, tam sú na stole položené. Ísť len na... Já jsem tady dole nasomrovala takový to. To bojí moje, ne? No, takové věc, šikovné. Počkej, třeba by to nebylo chodné, na takovýhle. Hani, když si to podržíš tady. No. Tohle dochytíme. To nemusíš tak pěkně, hlavně, aby to bylo. Nemusíš být nejhezčí. Rozumíš? Tak. Dvadsať tanečných párov a 20-členný orchester. Prevahu majú vojaci základnej služby, ostatní sú chlapci a dievčatá zo závodov a škôl. Nikto už asi nevyráta, koľkokrát sa vojaci prezliekali z ľudového kroja do rovnošaty a naopak. Už 30 rokov aj pre vojakov zo súboru je vojna predsa len vojna. Príslušníci súboru sú predovšetkým vojaci.
Iba o málo viac pohybových prvkov, ako má bojová príprava, musí zvládnuť tanečník. Náročné a fyzicky namáhavé skúšky prebiehajú až vo voľnom čase vo večerných hodinách, cez soboty, nedele, skrátka po práci. Třikrát na koleno, ano, a uděláme to tak, že uděláme třikrát na koleno, pauzička a zase třikrát na koleno, nic jiného zatím, ano. Můžeme si zkusit všichni třikrát na koleno po sobě, já to budu počítat, jo, můžeme, 3, 4, hop, 2, 2, 2, stačí, 1, 2, 3, 4. Výborně, děcka, je to fajn, pojďte dolů. Spomienky z kroník súboru vypovedajú o neopakovateľných atmosférach a okamihoch prežitých počas základnej vojenskej služby v súbore Jánošík. Vypovedajú o priateľstve nadviazanom často na celý život, o kolektíve, o láske k ľudovému umeniu. Tak ako ich predchodcovia, ani tí dnešní členovia súboru po odchode do civilu určite nezabudnú na chvíle driny pri skúškach, na chvíle driny pri výcviku a pri plnení vojenských povinností. Umeleckú činnosť súbor Jánošík zameriava k tradíciám ľudovej hudby, tanca a spevu z folkloristicky zaujímavých oblastí Slovenska. Myjava, Zemplín, Liptov. Každý, kto príde do súboru, má možnosť priniesť, vymyslieť, prípadne takzvané postaviť akýkoľvek nový tanečný či hudobný príspevok. Podnes takto v Zlatom fonde súboru pretrváva niekoľko desiatok tanečných i hudobných čísel. Vždy na jeseň opúšťa rady súboru 50% vojakov základnej služby. Za krátky čas vedenie doplní rady tanečníkov i hudobníkov. Naštuduje s nimi program tak, aby neutrpela umelecká úroveň telesa. To sa opakuje každý rok. Napriek tomu úroveň súboru nestagnuje.
Rozdiel medzi amatérmi a profesionálmi je ten, že amatér obetuje spravidla voľný čas, robí iba pre radosť, pre záujem, pre potešenie. V radoch vojenského súboru piesní a tancov Jánošík sa od roku 1954 vystriedalo okolo 700 chlapcov a dievčat. Súbor absolvoval tisíce vystúpení po celej našej republike. Okrem iných ocenení, 7-krát za sebou zvíťazil v celoarmádnom finále armádnej súťaže umeleckej tvorivosti. Vojenský súbor piesní a tancov Jánošík je príkladom, že aj v armáde je možné vytvárať trvalé podmienky pre amatérskú umeleckú činnosť na vysokej úrovni. Je dôkazom, že popri hlavnej náplni služby v Československej ľudovej armáde členovia súboru navyše rozdávajú radosť a potešenie druhým.